Tak backstory, hej. Ja už si teraz asi, neviem, možno nejaký druhý alebo tretí rok hľadám, ako by sa dalo kúpiť dom v Thajsku, lebo ja dlhodobo snívam o Thajsku, ja milujem tú krajinu. Buď by som sa chcela presťahovať, alebo aspoň teda na polovicu roka, alebo by som sa chcela niečo kúpiť investične, proste to tam budem prenajímať. Chcela som proste zistiť, že ako by sa to dalo, aké sú možnosti, tak som vlastne hľadala rôzne kontakty, hľadala som ľudí, ktorí tam žijú, prevažne Slováci, Češi. Dostala som sa k veľmi zaujímavým kontaktom, jednak som sa dostala aj k rôznym realitným maklérom, ktorí tam robia, ktorí tam už žijú aj dlhé roky. Dostala som sa tam k spokojným rodinám, ktoré tam už žijú aj niektoré, že 17 rokov a tak ďalej. A už to tam majú zabehnuté. Tí ľudia, čo tam žijú, tak mi dali práve kontakty na aj tých maklérov, aj tých ľudí, ktorí im povedzme buď stavali ten dom, alebo im nejako pomáhali. Jeden developer z Thajska, ktorý mi vlastne ukazoval, aké on vily tam stavia, čo tam ide robiť, aký je ten projekt. Prišlo mi to zaujímavé a viem, že mám viacero ľudí, ktorí sa zaujímajú o nehnuteľnosti v Thajsku, tak preto prezdieľavam aj Reelka. Viem posunúť kontakt na tohoto developera. Môj sen je to Thajsko a pre mňa je úplne super mať kontakty a mať známosti práve v Thajsku a pre mňa je tam hodnotné to, že môžem sa takto poprepájať s ľuďmi a dostávam sa bližšie k tomu svojmu vysnívanému snu a to je práve domček v Thajsku, niekde pri mori.